Projekt Šanca na zamestnanie, v ktorom boli vytvorené 4 pracovné miesta pre členov občianskej hliadky, trval do konca decembra. Radnica tak urobila prieskum a vyhodnotenie, čím budú 4 matejovskí rangeri znova povolaní do služby. Projekt občianskych hliadok je veľmi schopný a veľmi účinný. Samozrejme, nájdu sa ľudia, ktorí majú na to iný názor, ale podľa prieskumu, ktorý sme vykonali na vzorke viac než 100 obyvateľov Matejoviec, približne 70% opýtaných má názor, že tento projekt bol prospešný. K tomuto názoru sa rovnako prikláňa aj mestská polícia, i keď vybrať vhodných kandidátov nebolo ľahké. Bol naozaj problém vybrať tých, ktorí by spĺňali naše predstavy a jednak podmienky, ktoré boli dané na prijatie do tejto občianskej hliadky. Následne sme túto činnosť začali s tým, že boli preškolení, boli poučení o svojej činnosti, pokračovali a si myslím, že samotné občianske hliadky mali svoje opodstatnenie, hlavne v mestskej časti Matejovce. Ochrana verejného majetku, bezpečnosť žiakov, kontrola maloletých či fyzické útoky medzi Rómami, aj to bude v novom roku ich úloha. Také ohniska, ktoré tam máme v tých Matejovciach, tak to je Matejovské námestie a ulica Staničná, kde žijú títo občania tejto marginalizované skupiny. S tým, že hlavné pôsobenie bolo aj v týchto lokalitách, asi myslím, že dôraz bol na udržanie verejného poriadku a takisto často aj pôsobili preventívne pri znečisťovaní verejného priestranstva. Financovanie v rámci príspevku z úradu práce sa však mení. Zatiaľ čo v minulom roku hradilo mesto 5%, tento rok to bude 20%. Hliadke tak nepribudne rádiostanica. Komunikovať s políciou budú vďaka mobilom. Všetci veľmi pociťujeme potrebu zlepšiť spolunažívanie občanov v Matejovciach. Projekt občianskych hliadok je len jedným z opatrení, ktoré mesto pripravuje na to, aby sa život v Matejovciach podstatne zlepšil. Tento projekt bol schválený s tým, že bude sa pokračovať v období od 1. apríla do 31.12.2017. Mali by pokračovať v tejto činnosti tí štyria pracovníci, ktorí pracovali v občianskej hliadke aj v roku 2016. A teda Jozef, Lukáš, Rudolf a Jozef.